Zdravím vás, moje meno je Samuel a dnes vám predstavím priestranné rodinné kombi Volkswagen Golf Variant, ktorý pod svojou prednou kapotou ukrýva úsporný benzínový motor, 6-stupňovú manuálnu prevodovku a pohon predných kolies. Priestranný interiér vhodný aj pre veľkú rodinu ponúka pohodlné látkové sedadlá, plne digitálny prístrojový panel informujúci o všetkých podstatných údajoch, centrálny dotykový displej ponúka ovládanie automatickej klimatizácie, pripojenie smartfónu pomocou Bluetooth a navigáciu. Samozrejmosťou sú aj asistenčné systémy ako udržanie v jazdnom pruhu a asistent núdzového brzdenia. V prípade, ak by ste chceli asistent pre udržanie v jazdnom pruhu deaktivovať, urobíte tak pomocou tlačidla na volante. V batožinovom priestore nájdeme pre prípad dopravnej nehody povinnú výbavu a pre prípad defektu nájdeme pod dnom batožinového priestoru rezervné koleso aj s potrebným náradím na jeho výmenu. Ak sa vám stane dopravná nehoda alebo škodová udalosť, vždy v prvom rade, ak je to potrebné, kontaktujte záchranné zložky a s následným riešením vzniknutej situácie vám môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, ak vám auto signalizuje nedostatok niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalinu bezodkladne doplňte. V prípade Golfu sa všetky prevádzkové kvapaliny doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím plastovej páčky. Prednú kapotu už máte teda odistenú, stačí ju otvoriť potiahnutím páčky do strany a netreba zabúdať ani na vzperu. Ak máte pri doplňaní prevádzkových kvapalín nejaké nejasnosti, určite vám môže pomôcť užívateľská príručka umiestnená v priehradke pred spolujazdcom a pod prednou kapotou sa jednotlivé prevádzkové kvapaliny doplňajú následovne. Kvapalina do ostrekovaču, brzdová kvapalina, motorový olej, chladiaca kvapalina. To je z mojej strany všetko, ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom zmluvy zarezervovať ďalšie nové auto.